Ja som vďačný rodičom, že ma naučili tej pokory, pretože vážiť si niektoré veci je veľmi dôležité. Každý chlapec má sen stať sa veľkým futbalistom a zvlášť ešte teraz, možno keď ja som bol malý, tak nebolo to tak, pretože tie médiá neboli také ako teraz, nepropagujú ten futbal, či ani tie hviezdy neboli také ako teraz, či už Ronaldo alebo Messi. A v dnešnej dobe každý jeden chlapec sa vidí v roli toho Ronalda, každý by chcel byť Ronaldo alebo Messi. Bolo to možno až také dosť nečakané, pretože už ani som nemyslel, že budem niekedy sa živiť tým futbalom alebo hrať ho na takej úrovni, ako som hral alebo hrávam. Pretože začal som až profesionálnu zmluvu, prvú som mal až 21 rokov, čo už si myslím je neskoro. Ja som študoval na vysokej škole telesnú s pedagogikou, čiže určite by som sa uberal tým smerom výchove mládeže, výchove učiteľstvo a kvôli tomu futbalu som to aj prakticky prerušil, respektíve skončil. A verím tomu, že po tej aktívnej kariére ja budem sa tomu venovať, tak tomu, čomu som aj chcel. Hral som za to Spiske Podhrade, tam som mi celkom darilo, kde prišli aj ponuky do vyššej, či už druhej ligy, tretej ligy. Poprad mal o mňa záujem, kde trénoval vtedy Stano Koch. Ale jeden človek, blízky priateľ, mi odporúčal, že by som ešte počkal, že niečo lepšie mi určite vybaví, že mám na to. Tak počkal som, vybavil mi do Ružomberka skúšku, kde som uspel a z toho bol, keď som to oznámil rodičom, tak určite boli z toho šokovaní, pretože oni prakticky, ja zo svojej rodiny som prvý, ktorý sa venoval futbalu na profesionálnej úrovni, čiže aj z toho hľadiska tí rodičia boli šokovaní. Poznali sme sa vlastne v autobuse, kedy sme ráno chodili spolu do školy a po obede zo školy, keď chodil z tréningov. A ja som mala vlastne školu ešte po obede, tak sme cestovali spolu. Ako ráno, tak aj po obede. Chodili sme spolu nejaké 3 mesiace a pozval ma na Stužkovi. V ten deň som sa vlastne zoznamila aj s mojou svokrou a so svokrom. A odvtedy sme spolu. To by ti vravili aj deti, ak by si sa ich opýtal, že aký je teda tatko a manžel, tak takisto si myslím, že najlepší, že musí to tam nejako fungovať, aby dvaja zostali spolu. Ja si myslím, že napríklad v tých zápasoch, že tam na tom ihrisku nechá všetko. Je jedno, či je to zápas len nejaký prípravný alebo dôležitý. A čo sa týka takých tých iných vlastností, tak nikdy by ti nepovedal nie. Ak by si mu zavolal v noci, že potrebuješ niekam zaviesť, alebo že potrebuješ niečo preniesť, alebo čokoľvek, vždycky je ochotný. Chceš s nami ísť na prechádzku po našom dvore? Môžeme. Tak poď. A nevidela si tu nejakého zlého psíka? Nie. Prečo? Lebo jeden ma naháňal, potom aj nás dve. A možno, že aj nás tri. Určite to nie je jednoduché, ako si mnohí asi predstavujú, ale zbaliť po roku alebo po pol roku, ťažšie je to po tých 2-3 rokoch, žiť kdesi, spoznať nejakých ľudí a zrazu ten život baliť do krabíc, nechať tých ľudí tam a jednoducho odísť niekam inám. To je ale taký ten lepší prípad, keď tam niekoho poznáš. Iné je, keď si kdesi na druhom konci Polska a nepoznáš vôbec nikoho. Si tam sám, bez rodiny a vlastne tam je len jedna motivácia vlastne v tom, že odídeš takto ďaleko od rodiny. Najhoršie je to už, keď sú deti, pretože musíš nájsť byt, ktorý by bol zhruba podľa predstav, nevravím nejaký ako nadštandard, ale aspoň štandard. Lebo poznáme známych, ktorí mali byt po 70-ročnej babičke, ktorá mala ešte veci v skrini a jednoducho nemohli to vypratať, pretože bol iba v nájme. Nájsť ten teda byt, aby si bol spokojný, školu, škôlku, doktora a vlastne spoznať to mesto, aby sa vedel orientovať. Není to jednoduché. Do Mijavy sme sa vrátili vlastne po 2,5 roku v Výhlave.
A teda vrátili sme sa do toho istého bytu k tým istým ľuďom, takže bolo to pre nás o to ľahšie, že ideme do známeho prostredia. Mysleli sme si, že aj ten klub bude fungovať tak, ako fungoval predtým, no vieme, čo sa stalo, že teda nedopadlo to tak, ako si každý predstavoval. A teda nie je to jednoduché, ak ti niekto povie 17. decembra, že od 1. si voľný hráč a môže si niečo hľadať. Takže tam toto bol šok, ako 2 týždne pred koncom roka, vlastne pred Vianocami, nový rok, tak všetko nám to iba šrotovalo v tej hlave. Rozmýšľali sme o tom, že kam pôjdeme, čo budeme, predsa ja si myslím, že málo kto si vie predstaviť, že o 2 týždne bude bez roboty. A vlastne tak to bolo, no ale tak sme v Poprade a sme za to vďační. Tak zatiaľ sme tu krátko, nejakých 8 týždňov. Dnes sme boli prvýkrát v škole, v škôlke, zatiaľ všetko klape tak, ako má. Tak ja verím, že už sa to bude iba zlepšovať, že teda nič nepredvídané sa nestane, čo by nás mohlo nejako zlomiť, lebo k tým ja ešte poviem, že dosť nás to psychicky zlomilo. To bolo asi najhoršie obdobie za tých 10 rokov, čo Vlado ten futbal hráva. A teda verím, že už sa nikdy do takého štádia nedostaneme. No, najčastejšie hráme karty. To tak máme radi, si zahráme karty spolu. Že Zeruš, áno. Ty si s ockom a hráme, a kto vyhraje. Áno. No. No, doma máme takú lepšiu náladu, taký sme, radi sme, že sme vyhrali. Keď dáme gól, tak všetci sa tešia. A ja mám rada u Jahatyho, lebo má tiež Lemiho bračeka, tak sa minule trošku povadili s bračekom, si skakali po krku. Ja mám rada Kuba, lebo on má petlu. A Kubo hry. A napríklad Kubo je taký tiež srandovný a tak sranduje s nami. Lebo čo to robí? Už sme boli všade skoro, ale všade som si našla dobrých kamarátov a v dobrom na nich spomínam, ale teraz tu budeme dlhšie, jak všade inde, tak tu si nájdem trošku trvalších kamarátov. Máme bližšie k babke aspoň, že a nemusíme chodiť kamene? Hodiny. A dlho sú tam kamene? Najkrajšie obdobie asi v tom Poľsku, pretože v tej extraklase najvyššej poľskej lige, pretože tam som si ten futbal asi užíval najviac. Nie z tej stránky materiálnej, finančnej, ale z toho hľadiska, lebo v tom Poľsku to strašne propagujú ten futbal. Hrá sa tam kvôli tým fanúškom. Sú tam krásne štadióny postavené, na každý domáci zápas nám chodilo vyše 10 000 ľudí, takže z tejto stránky som si to najviac užíval. Z ďalšej stránky to bolo to, že v každom týždni sme niekam šli, či už do školy k deťom ten futbal propagovať. Strašne veľa detí okolo nás, išli sme tam dvaja, traja z mužstva a bolo tam celá škola okolo nás, čiže takto som si to užíval najviac. Čiže toto pre mňa po futbalovej stránke bolo určite najkrajšie. Tak deti už sa narodili do toho prostredia prakticky a manželka už od začiatku, od prvej mojej profesionálnej zmluvy bola spolu so mnou v Ružomberku. Takže ona si zvykla, prakticky začala ten profesionálny život žiť od začiatku so mnou. Takže z jej strany bola to strašne veľká obeta, pretože sťahovať sa každý pol rok, rok, 2 roky, jej to je to strašne veľká obeta. Zvykať si na nových ľudí, na nových prostredie, získať si nových priateľov a o rok ich zase stratiť. Takže to si myslím, že je najväčšia taká obeta z manželky z nej strany. Najlepšia partia, si myslím, čo sme boli, tak boli sme v tej Myjave a teraz v tom Poprade nie je to také, by som nepovedal, že profesionálne, ale je to také rodinné, že fakt tá kabina drží spolu a tá partia si myslím, že je veľmi dôležitá. A keď je tá partia, tak sa dostavia aj výsledky, pretože jeden za druhého zabojujú. Asi najväčší zabavač je taký Jany Hatok. Haty, tomu sa ostane zatvoria. Takže on je taký showman. A taký najväčší hundrož, možno Slavo Kisa, tomu sa nič nepáči nikdy. Ale je to taký zdravý srdce. A keď sa on s prepačením nahnevá, tak niekedy to pomôže aj tej kabine. Takže je to potrebné určite, aj ten hnev v kabine.
Ja si len myslím, že každému by som dala tú možnosť toho futbalového života alebo vlastne profesionálneho športovca, aby si to vyskúšal, aké to je. A tak ako nemôže byť každý právnik, tak nemôže byť každý futbalista, teda nech každý robí to, na čo má, čo ho baví a čo ho napĺňa. Mám napríklad spolužiačky, kamarátky, ktoré pokiaľ by do toho nevideli, že vidia len to pozlátko, tak to vnímajú úplne inač. Ale keď sedíme na káve a poviem im, že teda zmluva mu končí v januári alebo v júni a čo ďalej? No tak neviem, tak bude hľadať niečo iné. No veď aj deti chodia do škôlky, do školy. No veď budeme ich musieť zobrať. No a bývať budete kde? No budeme museli nájsť znova nejaký byt a znova sa zabývať a znova od začiatku. No ten život ako v každom meste začína vlastne od znova. Tie vzťahy nechávaš, mosty nepáliš, ale jednoducho musíš ísť ďalej. To je takisto plus, že napríklad ako dnes majú voľný deň, mohli sme byť s tými deťmi v škole, v škôlke, straviť vlastne ho celý deň spolu. Iné je to zas napríklad, keď idú na nejaké sústredenie a sme týždeň samé, no. Takže ako všetko, tak ako život prináša výhody, nevýhody, každá práca má nejakú výhodu, nevýhodu. Napríklad on si voľno zobrať nemôže. Tak ako niekto si zoberie voľno, lebo deti sú choré, tak on do tej práce ísť musí. On to nikomu nevysvetlí, že teda doma je nejaký problém a potreboval by zostať doma. Deti vyrastajú v tom futbalovom prostredí, vlastne narodili sa doň, tak žijú tým. Ja si myslím, že si nevedia predstaviť nejaký iný ten život. A tak na futbal jasné, no, tak sme podpora. Fanúšičky musia byť. Je taký tichší, ako niekto si povie, že je aj tak, že viac byť už nemôže, ale nie je to pravda. Je taký tichší, no ako ak vidím, že nemá náladu, tak ideme si po svojom, no každý. Teda nech leží na tom gauči, alebo nech si zahra tú FIFU, alebo čokoľvek a my robíme zatiaľ s dievčatami niečo iné. Tak najhoršie asi to obdobie, kedy som bol asi tak najviac zranený, aj keď nebolo to časťou tela, ktorou používam na futbale, ale to zranenie bolo škaredé v Poľsku, kde sa mi stalo na tréningu, čo som mal na dva razy zlomenú sánku. Pretože dva mesiace trénovať individuálne a neotvoriť pusu, stravoval som sa iba tekuto, čiže cez slámku, takže to bolo pre mňa asi ten najhorší zážitok. To, že som asi 3-4 mesiace nemohol sa zapojiť do hry, pretože tá sánka bola citlivá, nemohol som chodiť do súbojov pol roka prakticky. Takže toto asi taký ten najhorší zážitok. A určite to, čo sa stalo v Mijove, pretože ja som si tam vytvoril dobrý vzťah. Rodine sa tam páčilo, dobrá partia sme tam boli a to, že to tak skončilo, ako to skončilo, tak to tiež nielen pre mňa, ale pre moju celú rodinu bolo také troška zdrvujúce, pretože bolo to hlavne nečakané, kde som sa vrátil do tej Mijavy po ich hlave po dvoch a pol rokoch a to asi tiež. Nebolo to také, že zo zdravotných dôvodov, ale psychického hľadiska to bolo pre nás všetkých také zdrvujúce. Rodičia ma naučili, čo najviac si vážim tej pokore, pretože tá si myslím, že v športe je veľmi dôležitá, pretože keď niektorých mladých hráčov vidím, že nemajú svoje hranice, tak mi to príde troška také divné, no a hlúpe. A hlavne k tomu som vďačný rodičom, že ma naučili tej pokory, pretože vážiť si niektoré veci je veľmi dôležité.